Pozrieme sa teraz spoločne na to, ako sa vieme rýchlo pohybovať po Excel hárku. Prvý trik, ktorý si ukážeme, je, ako sa viete dostať naozaj blesku rýchlo do ľubovoľnej Excel bunky. Tak, a všimnite si, že v ľavom hornom rohu Excel hárka, tu máme také pole, ktoré sa volá pole názvov. Volá sa pole názvov, lebo môže sa používať aj na pomenovávanie rôznych rozsahov, ale my ho momentálne využijeme na rýchly posun po hárku. Predstavte si, že by som sa chcela dostať do konkrétnej Excel bunky, o ktorej viem jej referenciu. Napríklad by som sa chcela dostať do bunky C500. Tak, ľavý klik do poľa názvov, na klávesnici napíšem adresu bunky, do ktorej sa chcem dostať, čiže C500 a stlačím Enter. Tak, všimnite si, že momentálne som sa odnavigovala, som sa dostala do tej bunky C500. Ak sa chcem dostať do bunky A1, urobím opäť ľavý klik do poľa názvov, A1, Enter. Som v A1.